Brúško je pevné, sedíte spriamene a pokračujem. Dýcham nosom, nádychy nosom, výdychy nosom. Pokiaľ sa dá, ešte ďalších 20. Kľudne fľaše odložte, nádychy a výdychy. Pokiaľ sa dá, môžete ísť kľudne rýchlejšie, pomalšie, ako zvládate. Čím rýchlejšie, o to intenzívnejšie. Ešte 10, pokračujem nádych a výdych. Stále dýchate nosom, ruky vystreté. Posledné 3. A dokončím. Mali by ste cítiť, že vám ruky oťaželi, takisto vaše ramená. Ideme ich uvoľniť. Fľaše odložte na chvíľku, pokiaľ chcete, napite sa medzi tým. Nádych ruky nad hlavu a s výdychom pravá ruka ide popod hlavu, prekryžím 2-krát, takzvaný roll. Potiahnete lakte hore a pozriem ponad pravé rameno.